ľudia a dnes si povieme moje názory na 5 zápasov anglickej Premier League, ktoré zahrali teraz cez víkend. A keď chceš ďalšie takéto videá, tak nezabudni dať odber, like, komentár a zvonček a môžeme ísť na prvý názor. Ako prvý zápas tu máme, že Nottingham Manchester City, ide Nottingham nejako dobre, že porazí City, ale ako sa im to mohlo podariť. No poďme si pozrieť ako zostavičku, to si tam preč. Ederson to akože nechytil na ten koniec, ale Nunes tam nepracoval, tam tužím Nunes, lebo ostatní tu majú zelené. A žlté tu má Ederson, Nunes, González a Savinho. Oni vôbec neviem, čo robili. Oni tam asi pobehávali len. No a keď sa pozrieme na Nottingham, tak jediný Gibbs White, čo dal tú asistenciu a Golmana vidím, tuším. Tu je hráč gólu, ktorý dal v sobotu. No a takto a Wood, vôbec neviem čo robil, ale Wood tiež skôr nič. A keď sa tuto dáme pozrieme, tak Manchester City si viac robil prihrávok, tu vidím. A tuto sa, ale keď si pozrieš SofaScore, tak tu si môžem pozrieť ako ten gól. Ak takto pekne padol, si to pekne si to tam dali, pekne tam pracovali ako šikulkovia. Ale čo sa pozerá, tak chýba aj Rodri, zranený. Akanji, Stones a aké, ale úplne majú, akože oni majú teraz rozbitú. Keď sa na to pozriem, oni majú úplne, že celú rozbitú obranu. Úplne. Že tá obrana je úplne rozbitá. Ďalší zápas to je, že Liverpool-Southampton. Keď sa pozrieme na tento zápas, tak pozeráme sa na to. Salah sa stal hráčom zápasu. Ako strelil 2 penalty až dokonca. Čo mi tam písalo. Že 2 penalty, že Salah strelil. Čo som si pozerala. No a keď tu pozerám, tak Van Dijk nechápem čo robil, ale no dobre. A Alisson tam tiež nevedel chytiť a to nevedel chytiť gól už sám Bono. Ale keď tak sa na to pozerám, tak Ramsdale je dobré, aj keď 3 góly, ale nevedeli chytiť. Bo keď oni si donesli Ramsdale z Arsenalu. Z Arsenalu si fakt donesli hráča Ramsdale. Harvard, Bales, Manning, Samuel, tí tam robili najviac. A útok, to čo? Akože čo má Southampton za útok? Southampton nechci radšej ten Southampton vylepšiť ten útok, lebo je úplne zle. Úplne zle ako keby spravený. A pozrite sa na ten Southampton. Úplne zle je urobený, ale akože keď sa pozrieme na to, tak niektorí tu robia, niektorí nie. A kto im tu chýba? Jaj, tak to nič, akože dobre, má akože zranených tých, čo je zrel. Ale počkať! Southampton vyhrával 5 minút. A ako sa, počkaj. Gól? To sa mi zase skopírovalo od nejakého iného zápasu. Ale myslím si, že Southampton určite túto sezónu zostupí, lebo čo to v aktuálnej tabulke, čo vidím, sú poslední a majú len 9 bodov. Ďalší zápas tu máme, že Chelsea-Leicester. A keď poznám, že Leicester prehrali na 0 na Chelsea. Čo zase robia tí nováčikovia, však ich trošku dá vyťahnuť. Akože Herman sa robil. Ale potom akože gól, čo pozerám, tak dal tu Kukurela. Zase, dobre, nebudeme zase kúkať to, že čo tam bolo. Ale chytil Palmerovi penaltu. Palmer proste nedal penaltu, proste chcel tam dať, ale nepodarilo sa mu to. A Chelsea akože dobre mala. Kto tu zase? Daka Christensen. Čo tam majú? Prečo majú takýchto hráčov? Prečo? Však oni si kúpia nejakých hráčov, čo ani nemajú nič. Ale akože trénera neviem. Kto je? Jackson, Kuju, Maldueke. Akože chápem, že Chelsea má ešte Európu, že hrá ešte v Európe, ale tu niečo dohnuli. No tabulku, keď si pozerám, tak z tej tabulky mi je úplne že zle. Úplne. Lebo ja keď som videl tú tabulku, tak mi bolo z tej tabulky úplne zle. Úplne. Tabulka sa mi strašne nelúbi. Ale čo urobím? Jedine kto tu má dobrý, jedine ten Kukurel gol to zachránil, ale na čo sa
video. Takže Gajdel dobre robil. Tak to robil. Ďalší zápas je tu náš obľúbený Manchester United, ktorý hrá proti Arsenalu, ale úplne akože Mizajnena by musela byť v tej Manchester, ale keď sa pozrieme na to, tak poďme si to typové United. Ona nechytil tu Riceovú už tam. Degright robil, Lindorf tak tiež tam robil. Počkať. Joro sa zranil zase? Dal, akože pozrieme si to je u Unitedu. Dalo, pracoval, Casemiro robil, Fernández. Na stranom čase, prvý polčas, gól. Mazarovný pekne, Garnačo tiež dobre, ale keď nemal Eriksen na cílce. Akože ten útok sa mi niekedy nelúbi. A potom tu máme, že Raya, ten dobre, Timber asistencia, pomohol tam Lesovi, Saliba robil, Gabriel robil, Carafiori, ale že Carafiori, čo som si pozrel, že bol dobrý v Lige majstrov. Nejaké to divné. Odegaard robil, Partey robil, Naveri, teraz akože akože oni majú celý ten útok vlastne, počkaj, oni majú útok celý skoro zranený. Keď sa pozrieme na zranenia, Havertz zranený, Jesus zranený, Saka zranený. A až 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zranených hráčov. Super. Super, 9 zranených hráčov až majú. Ale to akože oné. No poďme si pozrieť na... Nekúkam, lebo to zase nejde. A zase sa jej zraní Joro sa jej zranil. Nie, to je strašná smola pre United. Tam, ale aj teraz hrajú, potom hrajú ešte odvetu so sociálnym, takže akože museli niekedy pridávať. Takže preto. Ako posledný zápas, o ktorom si dnes niečo poviem vám môj názor, tak je West Ham Newcastle, ktorý sa hral. A keď sa pozerám na to, tak West Ham zase prehral, lebo zase nevedel, čo mal robiť. Akože na strane Newcastle, ja som zvedavý, keď ide do brany Dubravku, lebo Dubravka sa mi tam ľúbil. Potom tu je obrana dobrá, obranu má dobrú, akože ten tréner dá dobrú obranu. Gyurvareš pekný gól, aj sa stal hráčom zápasu. Tonali sa konečne už ukáže. Joeliton dobre. Murphy, no nerobil, ale Isak. Čo robil Isak? To by ma zaujímalo. A Barnes, asistencia pekná asistencia, ale pekne. Ďalej, poďme West Ham. Arola, dobre, nechytil tam už on, síce keď inkotoval. 63. Crashwell robil, Kilma pekne, čo robil. Ale akože keď pozrieme Zaha, Solček, hlavne, že neviem, teraz proti komu dal to ten gól, ale útok zase mal náhodno. Útok. Čo majú stále Dubravku dá na hlavičku a teraz sa im zranil Lewis Hall. Keby tam bol Lewis Hall sa im nezranil, tak by to mali dobre. Lebo Lewis Hall sa mi ľúbil. Ľúbi sa mi tam ten Lewis Hall, keď tam hráva. Ale keď sa niekomu zraní hráč, tak to není moc dobré. No ale toto bol názor na týchto 5 zápasov a keď sa ti to ľúbilo, tak napíš odber, like, komentár a zvonček a vidíme sa pri ďalšom takomto názorovom videu. Zatiaľ sa drž, ahoj!